Dobrý deň, chcem by sa vás privítať pri ďalšom videu. Dnes sme si pre vás pripravili špeciálny ochranný a napúšťací olej od firmy Bondex, Bondex Elite. Špeciálny ošetrujúci a napúšťací olej od firmy Bondex je vhodný na terasové dosky, hlavne teda v exteriéri. Dá sa použiť na materiály, ktoré už boli niečím naimpregnované, ale takisto sa dá použiť aj na nové, ničím nenatreté a neochránené terasové dosky. Ešte pred samotným nanášaním materiálu je dôležité podklad očistiť vysokotlakým čističom a následne na to použijeme kartáč, s ktorým dočistíme prípadné nečistoty v poroch toho dreva. Po použití vysokotlakového čističa môžeme použiť následne na to na dočistenie aj chemický čistič. Pokiaľ máte tú možnosť, snažte sa ísť s kefou v smere drážok. Po dokonalom vyčistení podkladu od hrubej špiny a preschnutí môžeme prejsť ešte k nejakému detailnejšiemu prebrúseniu podkladu. V prípade potreby môžeme použiť klasickú húbku. Zľahka, kde sa nám chlopky po tom čistení postavili, tak zraziť dole. A po prípade ešte v špárach, jak je nejaká nečistota, ktorá tam zostala, takýmto spôsobom ju vybrať von. A následne na to teda zobrať nejaký starší štetec a podklad odprašniť. Podklad máme očistený, prebrúsený, pripravený k nátieru. Je dobre zobrať takúto paličku a pekne do samého spodu 2-3 minútky premiešať. Máme premiešané, namočíme štetec, krátkými ťahmi dostaneme materiál do pórov toho dreva, ktoré chceme natierať. A následne na to, pokiaľ už máme štetec taký trošku suchší, môžeme ten prebytočný materiál vytiahnuť. A následne na to jednu celú tú dosku v smere liet pekne vytiahneme. Máme natreté zhruba po 15 minútach prebytočný olej, ktorý nám ostane na povrchu, jemne zotrieme húbkou. Zhruba po tých 15-20 minútach, ako som spomínal, zoberieme klasickú húbku a ten prebytočný materiál, ktorý máme na povrchu, takýmto spôsobom stiahneme dole. Znova najlepšie spraviť jednu celú dosku, pohrať sa s tým, aby nám na vrchu tých dosák ostalo len to, čo zostať má, to, čo sa vsiaklo. Takže teraz tu máme nové dosky, ktoré neboli teda ešte ničím natreté. Znova ten istý spôsob ako pri predošlom, zľahka prebrúsiť, odprašniť. A ako som spomínal, pri novom dreve určite použiť napigmentované materiály, ktoré treba poriadne premiešať. Pri novom dreve platí jedno pravidlo, že by sa mali spraviť tie nátiery minimálne dvakrát. Treba dať pozor na hrany, aby nám materiál nestekal.
Ako pri každom nátere dreva je dôležité sa pohrať s koncami, aby boli dokonale ošetrené. Z mojej strany všetko, dokonca za mnou prišla aj majiteľka budy, ktorá sa nám prišla poďakovať za to, že sme jej natreli krásnu budičku. Ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalšie stretnutie s vami a dovidenia.